kedy hovorili, že to začína? Tuším o 5. Tak to sme na čas, nie? Ha, to sme pol hodinu po. Fakt? Hej. Jej, babi, už je tam plno ľudí. A myslíš, že už našli Líšaka? Aha, poďme sa tam pozrieť. Aha. A nechceme sa najprv prezliesť a zobrať veci? Šup. Čo, vezmime to všetko a poďme sa pozrieť, čo sa tam deje. No tak poďme. Katka a Pavel. Rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Preto sa vás pred Bohom pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Chcete si založiť rodinu? Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží? No už by bolo na čase. Aspoň budem mať Oskárko parťáka na prázdniny. Áno. No časem. Časem, áno, áno. Tak sa Líšak našel. Našiel? Ty si sa stratil? To ti budu vyprávět na svatební cestě. To... No... To ti... Prosím, prepačte, no my takto meškáme, no, ale aspoň no. Môžeme byť prví, čo vám zagratulujú. Takže, Vagorko, môj pekný, všetko najlepšie. Počkej, ještě není k čemu. Čo? No. Ako to? No, ešte som ich nezosobášil. Prerušili ste nás vo chvíli, keď som chcel položiť tú najdôležitejšiu otázku. No tak, to trafne. No tak vidíte, co vyvádíte, tak vyvíte sa zhodiť. Pardon, prepáčte. Dobre, poď už, prosím ťa.